Dobrý večer, vítajte na kanáli Dáme si voľby. Dnes sa pozrieme na prieskumy preferencií strán z januára roku 2026. Pozrieme sa teda na SANEP, ktorý je však ešte z decembra, keďže novší prieskum ešte zatiaľ nevyšiel. Tento prieskum počíta s tým, že by Progresívne Slovensko mohlo dostať niečo okolo 22,3% a Smer 18,4%. Keď si teda dosadíme strany ako PS, Slovensko, SAS a demokratov, ktorí sa podľa tohto prieskumu a KDH samozrejme dostanú do parlamentu, tak môžeme vidieť, že by mali niečo okolo 85 kresiel. Z takejto koalícii by sa dali vylúčiť demokrati, stále je to 76, žiadna iná strana by sa však už vylúčiť nedala, pretože to už by bolo pod 75 kresiel. Čiže dá sa počítať, že s takouto vládou by sa dali vylúčiť demokrati, keby napríklad mali nejaký nesúhlas, avšak strany ako KDH alebo Slovensko sú stále pevne v tejto koalícii podľa tohto prieskumu. Keď prejdeme ďalej na Ipsos z januára 2026, tu je tá situácia veľmi podobná. Okolo 85 kresiel dajú sa vylúčiť demokrati, zostane 76. Takže veľmi, veľmi podobná situácia, kde je samozrejme predpovedaná výhra Progresívneho Slovenska a predpokladá, že by mohli s nejakými ďalšími stranami zostaviť vládu. Tu sa počíta s nejakou výhrou nejakých 36 mandátov Progresívneho Slovenska, čo keď si porovnáme so Smerom v roku 2023 je o dosť menej, čiže Smer ako vedúca strana v roku 2023 získal 42 mandátov. Predpokladá sa, že podľa tohto prieskumu by získala nejakých PS, čo by bola v podstate vedúca strana v najbližších voľbách, by získala nejakých 36 mandátov, v prieskume od SANEPu by získalo nejakých 39. Ďalej prejdeme na NMS. Podľa NMS by vedúca strana Progresívne Slovensko získala nejakých 20,8%, čo je výrazne menej ako pri SANEPe, avšak tento prieskum je z decembra. V tomto prieskume od NMS môžeme vidieť, že Progresívnemu Slovensku klesli preferencie o 1,8 percentuálneho bodu, rovnako je na tom Smer, ktorému kleslo o 0,5 percentuálneho bodu. Republika stúpla o 1 percentuálny bod a tento trend stúpania Republiky je dlhodobý. Keď si všimnete, Republika vlastne stúpa už od 17. decembra a stúpla teraz v januári na nejakých 11% podľa priemeru všetkých prieskumov na stránke Politico. Republika už asi pol roka sa udržiava na nejakých tých 9 až 11%. Keď sa pozrieme za posledný rok, sa Republika dostala zo 7% na teraz 11%. A keď sa ešte dokonca pozrieme na históriu 3 rokov, počas posledných parlamentných volieb sa Republika tesne nedostala do parlamentu a odvtedy má tendenciu v prieskumoch len stúpať. Keď si teda môžeme vyskladať pomocou prieskumu NMS nejakú koalíciu, tak by sme vyhodili Smer, Republiku a Hlas, keďže to by boli strany, ktoré by pravdepodobne koalíciu nezložili. Zase dostaneme zlepenec nejakých 5 strán, čo by teoreticky mohlo fungovať, no podľa tohto prieskumu vlastne si nemôžeme dovoliť vyhodiť nikoho z tejto koalície. Preto ak by takáto vláda vznikla, ona by naozaj mala niečo okolo tých 83 kresiel, ale naozaj by to musel byť zlepenec 5 strán minimálne. A tento prieskum naozaj nedáva nejakú veľkú nádej súčasnej opozícii, že by koalícia, ktorú by teoreticky mohla zostaviť, mohla byť nejaká dlhodobo stabilná, keďže je tu kresťansko-demokratická strana a je tu naopak liberálna strana, Hnutie Slovensko a SAS, ktoré dlhodobo je známe tým, že dokáže položiť nejakú vládu. Keď sa teda pozrieme na priemer, ktorý sme získali zo stránky Politico, kde posledný priemer všetkých prieskumov vypočítaný 11. januára 2026, tak si môžeme všimnúť, že Hnutie Slovensko získalo nejakých 18 mandátov, Progresívne Slovensko 39, SAS nejakých 11 mandátov. No a keď si to všetko zrátame dokopy, tak získame nejakých 86 mandátov, čo je opäť pohodlná väčšina. Dokonca podľa tohto prieskumu alebo podľa tohto spriemerovania všetkých prieskumov zistíme, že vlastne môžeme vyhodiť niekoľko strán, môžeme vyhodiť demokratov stále celkom pohodlne,
môžeme vyhodiť KDH, môžeme vyhodiť SAS a opäť sa dostávame na problém, ktorý si teraz strany ako PS, SAS a KDH a demokrati nechcú pripustiť a ktorý žiaľ sa stále vyskytuje, a to je ten, že bez hnutia Slovensko a bez Matovičovcov sa vláda stále nebude dať zostaviť. To z toho dôvodu, že majú kritických 18 mandátov v tomto prieskume a teda zostaviť vládu bez hnutia Slovensko je zatiaľ nemožné. Dobre, ja vám ďakujem za sledovanie tohto kratšieho videa a najbližšie sa vidíme asi pri februárových prieskumoch.